No, takže sme doma. Objednala som rýchlo čínu, nak sa deti najedia. Čaká nás vybalovanie. A najedení sme. Deti sa sprchujú. A kedy sme prišli, bolo koľko hodín? Takých 7? Okolo sme 7:30. 7:30 bolo, keď sme prišli, ale boli sme dnes ešte do tých Levíc auto, teda karaván, takže kým sme prišli 7:30, no a objednala som vrajím rýchlo čínu, tak sa deti najedia a zajtra budem vybalovať, už dnesko sa mi tak nechce, mám dosť, tak mám dosť. Ideme si to ešte zreferovať, pozrieť nejaké fotky, ak bude čas večer, nezaspíme. No a no takto. A tešíme sa. A sme sa už rozprávali tak priebežne, že aj to Španielsko by nebolo zlé, ale to, na to sa musíme ešte dohodnúť, lebo to není na týždeň, to je aj na 2 týždne, ak nie na dlhšie. S týmito prestávkami a so všetkým. Takže uvidíme. Takže môžem to len odporúčiť ľudia, ako pokiaľ sa vám dá aj finančne, to není zase vlastne, to je pravda, ešte to ideme rozpočítať. Koľko nás táto dovolenka vyšla, hlavne s tým tankovaním. Tankovanie okolo 120 € do plnej nádrži. Tankovali sme asi 5 krát. No a plus nejaké tie jedenia, nákupy, takže ideme si to spočítať a uvidíme, že ako to vyšlo. Ale môžem to odporúčiť naozaj rodinám s deťmi, naplánovať si trasu, nejaké záchytné body, kempingy. Choďte, ak choďte, je to dobré, je to super. Unavení sme, ale všetko stalo za to. Spätne, keď sa človek na to bude pozerať, tie videá, tie fotky, tak si povie, že naozaj to za to stálo. Takže dúfam, že sa vám to páčilo a každú dovolenku niečo nové, tak zase otočíme. A ešte vlastne pošlem nejaké tie fotky a pošlem aj nejaké screenshoty, ako sme vlastne išli tou mapou, aby ste videli, kde sme mali tie zastávky presne na tých mapách označené. Dobre, čaute, dobrú noc.